Neviem, či to uvidíte, ale tu predo mnou je jelenica. Tým je hneď tu. Skúste pozrieť. Už po nej štartuje a teraz sledujte. Nie je úplne z tých najvychovanejších psov, čo sa týka nejakých povelov. Musím vám ukázať tie výhľady, ktoré tu sú. Dobré ráno, všetci milovníci psov. Je 5:34. Ja už som na prechádzke so svojím psom Timim. Napadlo mi, že nahrám video ohľadom výcvikových alebo elektrických obojkov, ktoré ja s veľkou úspešnosťou používam. Mal som ich už pri viacerých psoch a vždy mi boli dobrým pomocníkom. Veľa ľudí ich odsudzuje, respektíve nemá s nimi žiadnu skúsenosť. Vedia len, že môžu dávať psovi nejaké elektrošoky, že to psa bolí, že sa pes toho bojí, bude mať traumu a podobné veci. Samozrejme, že výcvikový obojok je pomôcka, ktorú treba používať s rozumom a treba mať aj o tom niečo naštudované, respektíve pri nesprávnom zachádzaní samozrejme nebude plniť ten účel. Čo je teda z mojej strany veľká výhoda a beriem to ako svojho pomocníka práve kvôli tomu, že je to moja predĺžená ruka. Takže ja len teraz prepnem kameru. Timmy je na voľno, sme na lúke. Kedysi som ho venčil spôsobom, že som mal 3-4 stopovačky a vždy som ho vlastne mal pod kontrolou. Timmy je pes, ktorý ak zázrie nejakú srnku, čokoľvek, akékoľvek zviera iné na lúke, okamžite po ňom štartuje, takže má silné lovecké pudy. Bez stopovačky nebolo veľmi možné ho púšťať, pretože aj keď sa na prechádzke drží pri mne, nemá snahu odbiehať, ako náhle zazrie nejaké zviera, okamžite po ňom štartuje. Na výcvikový obojok som ho začal učiť, a to spôsobom, že mal som ho teda na tých stopovačkách, dal som mu na krk teda vysielač. Ja si ho teraz privolám, len aby ste videli. Už beží ku mne. Nič, len pípam. Timmy, poď sem. Čakaj. Čiže na krku má vysielač. No a ja mám od neho diaľkové. Funguje to vlastne na princípe zvukov, vibrácií a elektrošoku. Keď som ho mal na stopovačke, tak som ho učil takto, že zapol som mu pípanie na krku a začal som si ho priťahovať k sebe. Ako náhle bol pri mne, pri nohe, pípanie som vypol. A toto opakujete stále a stále dookola, až kým pes nepochopí, že to pípanie vlastne skončí, až keď bude pes pri vás. Dá sa s tým riešiť kopu iných vecí. Ak vám pes žerie blbosti zo zeme, ak je riziko, že napadá iných psov, alebo práve vám odbieha, alebo sa chce v niečom vyvaľať, vždy viete v podstate veľmi rýchlo zareagovať a usmerniť ho. Ale upozorňujem, že nie je to len o tých elektrošokoch, čiže nie je mojou snahou okamžite mu dať nejakú ranu, ale musíte dodržať stále tú postupnosť. Teda najprv ho upozorniť zvukom, potom je tam ďalší krok vibrácia. Tá u niektorých psov funguje, nie je potrebný ani elektrošok, ale
U psov napríklad ako je Timmy a väčšinou aj väčšie psy, tak im tá vibrácia až tak nepríjemná nie je. A následný krok je vlastne už elektrošok. Ten ja používam už v podstate v krajnej situácii, a teda keď napríklad sa Timmy rozbehne za nejakou srnkou, pípam mu na krku, ak za ňou beží ďalej, vidím, že nereaguje, tak vlastne prichádza krátka vibrácia a keď ani tá ho neodradí, tak mu dávam krátky elektrošok. Krátky elektrošok znamená stlačím, pustím, takže to je ako keby ste len mu dali takú malú facku, aby sa prebral a vrátil sa späť. Týmto spôsobom párkrát dostal Timmy ránu a už viac menej, neviem, vyše roka fungujeme tak, že krásne reaguje už len na pípanie. Ja skúsim ukázať, nebude zrejme na kamere vidieť, ale práve tam vidím srnku. Timmy je tu. Obojok mám, teda diaľkové mám v ruke, takže ak by náhodou sa rozhodol, že ide po nej, tak ho okamžite viem zastaviť. Budem ho mať takto na kamere, aby ste to možno videli. Inak sledujte ten východ slnka. Vzadu hmla. Ranné prechádzky sú tie najkrajšie. Takže srnka zmizla. Timmy si ju nevšimol. Vďaka teda výcvikovému obojku sú moje prechádzky s Timmym oveľa pokojnejšie. Nemusím so sebou vláčiť 60 metrov šnúry. Keď bola rosa, ako je teraz, tak to bolo celé mokré, ťažké. Motalo sa to o kriky, takže bola to viac menej taká prechádzka, ktorú si až tak človek neužije. Ale chvíľku samozrejme trvalo, kým som si bol istý, že Timmy ho môžem pustiť. Čo sa týka tých výcvikových obojkov, je ich veľa. Ja som začínal s najlacnejšími, nejaké okolo 40 eur stáli. A fungovali na rovnakom princípe. Rozdiel bol vlastne v používaní, teda v tej ergonomii, v nastavovaní a v tom, ako rýchlo viete s tým obojkom vlastne zareagovať. Tam bol problém ten, že bol dosah 300 metrov, čo je ale dosah na otvorenom priestranstve za ideálnych podmienok. A zistil som, že pri Timmy mi to je nedostačujúce, keďže vie si odbehnúť na nejakú vzdialenosť. A niekedy sa mi stalo, že ani som nemal pocit, že je nejak ďaleko. Zazrel srnku, rozbehol sa za ňou a musel som bežať za ním, aby som hľadal signál, kedy ten obojok začne reagovať. Tak som sa rozhodol, že zainvestujem a kúpil som si potom lepší model s dosahom 2 km, čo už je úplne dostačujúca vzdialenosť. Viem, že aj keď budem v lese, v teréne, tak bez problémov na tú vzdialenosť, na ktorú sa Timmy odo mňa drží, tak budem vedieť v pohode si ho privolať. Čo je veľká výhoda, tak ako som spomínal, je to vaša predĺžená ruka. Takže vy potrebujete toho psa naučiť, čo pípanie znamená, alebo čo vlastne v daný moment od neho chcete, alebo nechcete teda, aby robil. Používal som to aj u iných psov, ktoré som mal. Druhá kapitola sú aj protištekacie obojky, s tými som mal tiež veľmi dobrú skúsenosť. Zaberali, ale teraz sa bavme čisto o tých výcvikových. Veľmi dobrá vec je to aj pri psoch práve, ktoré buď napadajú iné psy, lebo vy môžete byť takto o 5:30 ráno na lúke úplne sám, ale môže byť ďalší človek, ktorý sa rozhodne ísť takto skoro vonku so psom a vy nikdy neviete, kedy sa s niekým stretnete a budete potrebovať rýchlo reagovať a psa skrátka nedobehnete. Takže týmto spôsobom ja viem, že mám Timmyho pod kontrolou. Nech sa stane čokoľvek, niečokoľvek, vybehne mu rovno s prednosom, hoci sa za tým rozbehne, viem si ho stopnúť.
A popravde mám veľa skúseností s tým, že reakcie ľudí sú skôr negatívne. Väčšinou ale sú to ľudia, ktorí o tých obojkoch len čítali, nemajú s tým žiadnu skúsenosť, nikdy to nevideli, čo sa s tým všetko dá riešiť a majú skôr v hlave zafixované to, že psa trápite, dávate mu rany, bolí ho to a ste zlí. Potom vždy sa ich pýtam, že čo je lepšie, že keď som s obsom na lúke, tak radšej nech mi utečie za nejakou srnkou, kde sa stratí v lese, bude tam dlhodobo možno chradnúť, nebude mať čo jesť a postupne zomrie. Alebo si ho tam nájde nejaký poľovník, ktorý ho zastrelí. Alebo keď vidím, že uteká, dám mu krátku ranu, ako decku na zadok. A viem, že ten pes sa vráti. A ďalších 30 prechádzok môže byť úplne pohodových. Ale pes má stále tento obojok na krku. Keby náhodou, lebo nie na každej prechádzke stretnete nejaké zviera, za ktorým pes vyštartuje. Takže je to len pre prípad, ak by náhodou, že tými sa rozhodne naháňať nejakú srnku, líšku, čokoľvek, tak viem ho stopnúť. Používam to ešte len možno nejaké 2 mesiace aj na dvore, kde sme na chalupe. Nie je tam úplne ohradený plot. Chodí tam aj veľa mačiek, po ulici psi. A doteraz, hoci som už využíval vodítko, teda výcvikový obojok, často na lúke, tak na dvore som si ho ešte nedovolil pustiť. Až toto leto vlastne som tým ho pustil. Mal som ho doteraz stále na dlhej stopovačke. No a to bola veľká radosť, keď zišiel z vodítka. A tým je pes, ktorý sa prioritne zdržiava pri mne. Ale zasa, ak by zazrel nejakú mačku, sme tu na dedine, kde hneď za domom je veľké pole. Srnky v podstate vám chodia do záhrady. Takže sa už stalo, že teda zazrel srnku, vyštartoval po nej. Zasa výcvikový, teda diaľkové ovládanie od obojku som mal po ruke. Zapípal som mu, tými sa vyštekal, vrátil sa späť a bol kľud. Takže skúsim vás ešte teraz ukázať. Znova, Timmy je už pomerne ďaleko. A znova pípam. Ja osobne pípam takto prerušovane. A už vidím, že sa vracia späť. Ak by nereagoval alebo niečo, dám mu vibráciu, ale Timmy už pekne počúva na zvuk. Niekedy sa ho takto práve preventívne privolám. Timmy. Inak teraz, keď sú také hmly, tak používam aj reflexné vesty. Nech je ho poriadne vidieť. Takže takto úplne bez problémov si viete psa privolať, ak je na to naučený. Bol som u jedných, ktorí takisto majú výcvikový obojok. Venčil som chvíľku toho psa, ale on nevedel úplne, čo sa od neho čaká. Takže je veľmi dôležité aj vedieť ten obojok použiť. Uvedomiť si, kedy vlastne tomu psovi pípate, čo od neho chcete. Lebo ak by som dal tento obojok inému psovi, bude odo mňa 20 metrov, ja mu začne pípať a on vôbec nevie, čo to znamená, tak asi bude chodiť hore-dole. Môže mu dávať aj elektrošoky, ale ten pes skrátka nevie, že má ku mne prísť. Takže to konkrétne privolanie je o tom mať psa na stopovačke, pritiahnuť si ho pri spojení s tým pípaním a až vypnúť pri nohe. Potom skúšať to vlastne čím častejšie, tým lepšie, lebo pes si to rýchlo spojí s tým, kedy vlastne to pípanie prestane. No a potom ja som napríklad čakal aj do situácie, kedy som ho mal ešte na stopovačke. Mal som už aj obojok a
chcel som nejakú situáciu, kedy vyštartuje, práve išla nejaká líška, ale Timmy asi nebude reagovať. Takže čakal som na tú situáciu, kedy Timmy vyštartuje za nejakým zvieraťom a vtedy som si vlastne overil, mal som psa na stopovačke, zapípal som mu a on sa začal vracať. Takže vtedy som už vedel, že sme na dobrej ceste a chápe, čo má robiť. Samozrejme prišli aj elektrošoky, ale ako vravím, na týchto obojkoch na diaľkovom si viete nastaviť intenzitu. Intenzita na tomto je, myslím, že 50. Ja to mám na 20. Je to také pošteklenie toho psa, respektíve, ako som vravel, buchnutie po zadku, aby sa spamätal. Určite ma pochopia ľudia, ktorí majú nejaké lovecké plemeno, alebo plemeno, ktoré skrátka, ak zacíti nejakú stopu, nejaký pach, tak môže vás doma v byte počúvať, môže vás doma niekde v parku počúvať, kým je všetko OK. Ale ako náhle chytí nejakú stopu, uvidí nejaké zviera, tak vás nepočuje, nevidí, vidí len a cíti teda tú stopu, po ktorej ide. A vy vtedy práve potrebujete nejaký silný impuls, ktorý ho z toho amoku dostane. A na to je vhodné práve výcviková pomôcka obojok. Používam niekedy na začiatku, keď som si Timmy ho vzal, tak vedel sa vyvaľať aj v lineách. A potom, odkedy som mal ten obojok, tak takisto videl som, že už niečo ňuchá. Krátko som mu pipol, on okamžite od toho išiel preč. Takže vie už, že pípanie znamená fuj. A viem to urobiť na veľkú vzdialenosť, bez toho, aby som po ňom musel kričať, naháňať ho a podobne. Takže ak máte nejaký problém s psom, ak chcete chodiť v kľude venčiť, tak určite odporúčam výcvikový obojok. A znova napríklad, ako je situácia teraz, idú nejakí poľovníci, tými ho si privolám a idem si ho pripnúť na vodítko. Počujete? Obojok mu len pípa. Čakaj, Timmy. Poď sem. Timmy. Poď sem. Čakaj pekne. Čakaj. Väčšinou s Timmym sa teda snažím chodiť už, keď sa rozvidnieva. Čo sa týka teda toho, že psa máte mať na vodítku, tak je to určite dobré, ak neviete na 100% ovládať svojho psa. A môže sa stať, že vám skrátka utečie, ale ja napríklad osobne dávam Timmymu teda vestu. Ak je obdobie, kedy sa rodia mladé, tak mu dávam aj náhubok, pretože tiež, ak je vyššia tráva, tak to je sekunda, kedy pes nájde nejaké malé srnča, napríklad v takejto tráve. Tak preventívne teda mu dávam náhubok a držím si ho bližšie pri tele. Takže si myslím, že ak práve si kvázi takto zabezpečíte psa, tak nemuseli by mať s tým problém ani poľovníci, že jednoducho ste s psom, ktorý je na voľno, ale v podstate máte vždy ho pod kontrolou a teda je to na takom 2-kilometrovom vodítku, dá sa povedať. Čo si o týchto obojkoch myslíte vy? Ak aj niečo negatívne, tak hlavne tam napíšte, či s tým aj reálnu skúsenosť máte, alebo vám to len povedal známy, ktorý si kúpil obojok a proste pustil psa. A ako som vravel, pes nevie, čo má robiť a samozrejme pípal, počul, že pes má prísť k nohe, pes nešiel, tak mu dal ranu a nedialo sa nič, vyhodené peniaze. Alebo teda ste používali možno dlhodobejšie
naštudovali ste si, ako sa s tými obojkami robí, ale tak či tak vám to nefungovalo. Ono sú psy, rôzny pitbull alebo také tie plemená, ktoré majú vyšší prach teda bolesti. Napríklad ani na ten elektrošok už v tom tranze vám nemusia reagovať. Osobne teda som nemal psa, kde by ten šok nezabral. Skôr tie vibrácie u tých väčších psov teda nefungujú. Ale teda zvuk spojený s tým elektrošokom mi zatiaľ fungoval vždy. Takže budem rád, ak sa vyjadrite do komentárov, nech mám nejaký taký širší prehľad, koľko ľudí to možno používa, či už s negatívnym výsledkom, alebo to hodnotíte veľmi pozitívne. Za mňa vynikajúca pomôcka, prechádzky si odvtedy viem užívať, tými takisto. Bieha si po luke, ale vždy ho mám vlastne na vodítku. Chcem vám ešte ukázať situácie, kedy je práve takýto obojok fajn. Máme tu malý horizont, malý kopček, čiže ja za kopec už nevidím a tými ho si idem privolať, lebo nikdy neviem, či náhodou tam nevybehlo nejaké zviera, či tam nejde nejaký človek. Takže ja tými mu pípam na krku, vidím ho už, pribehuje ku mne. A napríklad v tento moment už prestávam, čiže nepotrebujem, aby prišiel až úplne ku mne. Čo teraz prišiel? Ale držím si ho tak, aby som ho vlastne vždy videl. Sú situácie, kedy napríklad idete niekde k lesu, takisto neviete, či alebo do zakruty prechádzate, neviete, či za tou zakrutou niekto je. A preto ja v takých situáciách si tými ho držím stále, buď si ho privolám k sebe, alebo si ho držím v takej vzdialenosti. Keď vidím zakrutu, tak dávam vždy 15-20 metrov pred tou zakrutou mu kvázi stopku cez to pípanie, aby teda sa len zastavil. Ďalšia teda vec, ktorá sa s tým dá naučiť, a to je to, aby vás napríklad čakal. O chvíľku budem na jednom mieste, kde vám to predvediem. Takže sme už pri tom mieste pomaličky. Ja vám to ukážem. Ako vidíte, tu tie stromy, to je vlastne taký pás stromov, kríkov a za tým je ďalšia lúka. Je tam aj také malé esíčko, tými už beží vlastne tým smerom. Ešte zatiaľ to neriešim. Inak dôležité je mať vysielač vždy po ruke. Ja to nosím buď na krku, alebo hneď za opaskom, väčšinou na krku, lebo fakt sú situácie, kedy vám spod nosa vyletí srnka, alebo situácie teda, kedy musíte reagovať hneď. A hlavne na tom začiatku je dôležité, aby ste reagovali úplne že okamžite. Takže nejakých 5 sekúnd, kým niekde z vrecka vyťahnete ten ovládač, je už dlhá doba. Takže ako náhle vyštartuje za nejakým zvieraťom, okamžite mu prichádza spätná väzba. Takže teraz s tými je už pri tých kríkoch. Zatiaľ si len ide, otáča sa tiež, stále sa obzerá, či ma vidí. Takže v tomto je super, že nemá tendenciu odbiehať. A teraz ide ďalej. Ja mu teraz v momente pípam krátko. Otočil sa a zatiaľ nejde ďalej. Chodí si len sprava doľava. Teraz zašiel. Neviem, či teda na videu ho úplne vidíte. Teraz momentálne čaká, nejde tam ďalej. Teraz si ho napríklad privolám, lebo za tú zakrutu nevidím. Čakaj. Nie je úplne z tých najvychovanejších psov, čo sa týka nejakých povelov. To ani nie je moja nejaká priorita. Ale vidíte, stačí mi v podstate, že sa drží za mnou. Niekedy vie aj pekne čakať, ale stačí mi úplne, že sa drží za mnou. Takže ja mám prehľad, čo sa deje za zakrutou, či náhodou tu nikto nie je. Ak by niečo bolo, viem si ho hneď stopnúť. Vidíte, ako ma nasleduje. Čakaj.
Čakaj. Jemu to treba častejšie pripomínať. Čakaj, Timi. Takže som už na lúke. Vidím, že tu nikto nie je. Žiadne zviera, žiaden človek, nič. Poď. Dáme mu povel a môže ísť. Takže ďalšia výborná situácia, kedy ste mohli vidieť, ako sa dá využiť výcvikový obojok. Máme tu ďalšiu situáciu. Zasa končí lesík. Tam ako je roh, Timi zašiel a ja znova mu pípam, už ho vidím, prestávam pípať. Čiže znova, chcel som ho len mať na očiach, lebo znova je tam zakrúta, kde môže byť srnka. Vy si myslíte, že váš pes si niekde ňucha tu hneď za rohom, je blízko a pritom možno zahol za roh, zbadal srnku, rozbehol sa za ňou a vy kým prídete k danému miestu, tak pes je pol kilometra od vás a beží stále preč. To už sa mi párkrát stalo, ešte dávnejšie, keď som mal práve ten výcvikový obojok s krátkym dosahom, tak to boli situácie, ktoré teda nie sú veľmi príjemné. Takže po celý čas vy kontrolujete svojho psa. V podstate máte od neho diaľkové ovládanie. Ľuďom, ktorí sú presvedčení o tom, že elektrický výcvikový obojok je niečo zlé, že pes bude mať z toho traumu, že bude smutný, že je to tyranie a podobne, tak by som im len chcel odkázať, zatiaľ žiaden pes, ktorý mal nejaký výcvikový obojok, ktorého som mal či už z útulku alebo teda na nejaký výcvik, tak nemal z toho žiadnu traumu. Neviem, koľko z vás, čo obojky odsudzujete, psa zbilo po zadku novinami, s nervami do ňoho sotilo a podobne. Takže ten elektrický obojok je len o tom, aby ste psa vyviedli z toho takého tranzu, ak sa niečo už deje. Konkrétne teda ten elektrošok. Ale vie veľa ľuďom určite pomôcť, aby ich prechádzky boli pokojné. Psa máte vždy pod kontrolou a potom môžete zažiť aj takéto výhľady na pokojnej prechádzke. Tými je tam, v protislnku ho asi vidieť nebude, ale môžeme si ho privolať, aby ste videli. Takže znova nič, len mu na obojok pípam. Bez výcvikového obojku by prechádzka na toto miesto bola celkom utrpenie. Tými ho by som musel mať na v lepšom prípade jednej stopovačke, čo je nejakých 20 metrov, čo povedzme si držať psa na 20 metrov nie je ani vzdialenosť ako je teraz Tými. Takže v kuse vám to napína. Momentálne je dosť silná rosa. Vodítko by bolo mokré, potom ho treba zasa niesť dole, naberá na váhe, je ťažké. Takže si to neužíva ani pes, ani vy. A s výcvikovým obojkom je prechádzka, ak človek vie ako, tak veľká pohoda. Tak priatelia, máme o 10 minút 7 hodín. My sa s tým už vraciame späť. Video som už v podstate mal nahraté, ale práve nastala situácia, ktorú som našťastie stihol aj nahrať. A to je, že sme stretli jelenicu, ktorá presne vyšla spoza horizontu.
Tými bol trošku ďalej, najprv si ju vôbec nevšimol. No a ako táto situácia dopadla, si pozrite v tejto ukážke. Neviem, či to uvidíte, ale tu predo mnou je jelenica. Tými je hneď tu. A ja mám nachystaný obojok. Teraz ju Tými zazrel. Pozerajú na seba. Nie, nezazreli ju Tými. Skúste pozrieť. Nádhera. Takéto nečakané stredka sú tie najkrajšie. A aj práve preto je dobre mať po ruke. Už ju Tými zazrel. Už po nej štartuje. A teraz sledujte. Pípa mu. Tými síce beží, ale ide okľukov a vráti sa ku mne naspäť. Väčšinou aj šteka, že sa mu to samozrejme nepáči, že musí za ňou, nesmie za ňou ísť. Ale tu som rád, že nastala táto situácia a ja som vám mohol ukázať obojok v praxi. Teraz si ho privolám až úplne k sebe. Žiaden šok, žiadna elektrika, len bezpečné privolanie psa k sebe. A on má snahu teda znova sa tam rozbehnúť, ale znova pípam, otočka a zasa ide ku mne. Takže absolútne bezpečné privolanie, 100% istota, že mi pes neutečie, nestrhne nejakú srnku, nikomu neublíži. Takže výcvikové obojky, vďaka. Máme tu ďalšiu situáciu, asi to nebudete vidieť, ale máme tu líšku, máme tu Timyho. Ja to skúsim priblížiť. Tými si ide po cestičke, líška ho ešte nevidí a prechádza tadiaľ. Ja to asi vzdialím, lebo je to zlá kvalita. Ale znova, Tými napríklad teraz sa otočil, vracia sa ku mne, lebo vidí, že som ďalej. Ale nevšimol si líšku, líška už zaľahla. Je konkrétne tu. A už neviem, či sa aj neplazí po tráve preč, lebo ju už nevidím. Čiže bude prikrčená v tráve, alebo už prikrčená zdrhla. Ale znova, situácia, kedy už by som tu ani zviera nečakal a zrazu líška, hej, takže znova obojok nachystaný, ak by náhodou Tými štartoval, privoláme naspäť, vybavené. Takže prajem pekný deň ešte, užite si slnka a snáď pri ďalšom videu sa vidíme čoskoro. Ahojte.